Novinka na našom e-shope je signalizátor Detect od Carp Academy. Tento signalizátor je, dá sa povedať, už taká lepšia trieda. Signalizátor je s pogumovaným telom, to znamená, že už naozaj voda by sa do ňoho nemala dostať, je vodeodolný. Takisto pre prúty je vytvorené také lepšie sedlo, aby tie prúty tam tak lepšie držali. Aj teda za vetra, keď je veterné počasie, aby sa nestalo, že ten prúd odtiaľ nejakým spôsobom vypadne. Signalizátor má 3 hlavné gombíky, alebo tlačítka, ktorým sa vlastne nastavujú rôzne funkcie signalizátora. Prvým gombíkom, teda aj zapínacím, je gombík V. Podržaním tohto gombíka sa signalizátor aktivuje. Rozsvieti sa modrá LED dióda, ktorá indikuje, že signalizátor je aktívny, je zapnutý. Teda pomocou teraz karty ukážeme, že teda ako funguje ten signalizátor. Čiže modré svetlo nám svieti stále a počas záberu sa nám červené vlastne zapína, teda, ktoré vlastne indikuje, že nastal ten záber. Pomocou spodného gombíka T si môžeme nastaviť, dá sa povedať, tón. To znamená, že keď chceme hĺbku alebo výšku tónu si meniť, tak pomocou tohto gombíka jednoducho ďalším stlačením si môžem nastaviť ďalšiu vlastne výšku tónu alebo hĺbku. Spodný gombík S je vlastne citlivosť reakcie na záber. To znamená, že keď chceme, aby reagoval aj na tie najmenšie zábery, ten signalizátor, tak si môžeme pomocou toho gombíka nastaviť takú citlivosť, aká je potrebná. Pre signalizátor takisto má vstup pre napojenie swingera. Swinger sa tam jednoducho vlastne len zastrčí. Swinger tam zastrčíme a teda keď je záber, tak sa vlastne swinger rozsvieti. Nastavím si väčšiu citlivosť. A swinger svieti.